Dobrý deň. Autor tejto výstavy vás privítal prekrásnymi tónami v jari a ja vás privítam slovami. Vážení prítomní, vítam vás v Galérii Domu kultúry Michala Babinku na 3. samostatnej výstave a prvej v Padine insitného Maďara Juraja Javroša. Túto výstavu si autor prichystal z príležitosti jeho životného jubileja 50. narodeninám a 25 rokov nebol stvaralaštva. Zvlášť by som na tejto výstave pozdravila našich hostí. Pozdravila by naše cenné goste. Gospodina Slavomíra Vojinovića, publicistu i galeristu. A Pavla Hrťana z Janošíka. Taktiež ešte raz pozdravujem všetkých prítomných. Teraz by som poprosila ľudový orchester Rosička, aby nám hudbou spestrili túto výstavu. poprosila pána Jána Vačúra, insitného umelca, aby sa prejavil niektorým slovami. Nech sa páči.
Ďakujem. Dragi i poštovani ljubitelji slikarstva, srdačno vas pozdravljam i želim reći da danas na otvaranju ove izložbe imam izuzetnu čast da kažem nekoliko reči o mom mlađem kolegi, slikaru naive iz Padine i članu našeg udruženja umetnika Željć, Juraju Ljavrošu. Počeo je slikati pre 25 godina, zapravo davne 1988. godine, i od tada sve do danas ne odvaja se od platna i četkica. Juraj, pošto je u to vreme u Padini imao već starije, iskusne i afirmisane slikare, imao na koga da se ugleda, imao šta da posmatra i podučavao se, i kad je već u sebi imao urođeni prirodni slikarski talenat, odlučio da i sam krene na ovaj put. Na ovom putu održavao se godinama, vežbao, doterivao i uljepšavao svoj slikarski talenat i polako dokazivao široj javnosti svoj lični slikarski rukopis. Spazili smo to i mi stariji slikari u Padini i u 1989. godini primili smo ga za našeg člana. Od tog vremena Juraj je u našim redovima, vredno slika i učestvuje na svim slikarskim manifestacijama koje naše udruženje organizuje. Sa nekoliko radova i Jurajova starija ćerka Galasova Ljiljana, koja je na ovoj izložbi gost njenog oca. I ona ima naivno slikarstvo ovako obljubeno, ali nije krenula ovim putem, već sasvim drugim, samo njoj poznatim, verovatno zbog toga što nije htjela imitirati svog oca, majku i supruga, koji također slikaju naivno.
mene mojej dcery, všetkým tým, ktorí boli pri mne, keď mi bolo najpotrebnejšie, ktorí ma viedli v tomto všetkom. Mojim sponzorom, nenapočítujem teraz kerých, oni sa nájdu tu na, vedia, ktorí mi v tom pomohli. Mojej rodine, týmto občanom Padine, v obštine Kovačici, galériám Babka, Jana Hrku, galérii Kovačici na Úle a tak všetkým kolegovcom Maliar, ako v Padine, tak Kovačici a naďalej sa poďakujem fotocentru, všetkým médiám, Piotrinovi, Rosičky, ktorá by mne bolo ťažko prísť sem, aby nám zahrali, aby mali všetci radosť. Môjmu kolegovi, staršiemu kolegovi, skoro najstaršiemu maliarovi, Jane Bačúrovi, Aničky Chalupovej, a tak Danky Markušovej, a tak všetkým tým, ktorí naozaj ma bodrili cez celý čas mojich 20 rokov tvorby a 50 rokov mojho života a najviac sa poďakujem mojej mame. Teraz mám čo? Dovolte mi, aby som sa vám zrskou slov prihovorila ja z postu obyčajného človeka, ktorý má rád umenie. Predovšetkým z úprimného srdca ďakujem ti, Juraj, že si mi dal tú česť, aby som sa o tebe, o tvojej tvorbe zmienila s niekoľkými slovami. Môžem povedať, že cez hudbu a výtvarné umenie som spoznala Juraja a jeho brata Pavla Ľavrošovcov, o ktorých mám iba slova chvály. Sú statoční, poctiví, pracovití a dobrí ľudia, s ktorými sa život od útleho detstva veľmi nemaznal. V dnešný krásny júlový podvečer inzitný maliar Juraj Ľavroš si svoje významné jubileá, 50 rokov života a 25 rokov tvorivej práce pripomína touto skvelou samostatnou výstavou. Prvú samostatnú výstavu absolvoval v Kovačici roku 1994. O 15 rokov neskôršie svoje obrazy vystavoval aj v zahraničí na Slovensku. Inzitný maliar Juraj Ľavroš sa narodil 27. júna 1963 roku v Padine. Od malička maľoval, svoj talent spojil s láskou k rodnej Padine, čo je aj typické pre jeho obrazy. Členom je Združenia výtvarného umenia Smet v Padine, galérie Babka v Kovačici a doteraz sa môže pochváliť tým, že jeho obrazy prezentoval verejnosti na spoločných výstavách doma a v zahraničí, ktorých bolo doteraz ponad 100. Chcem zdôrazniť to, že nie som žiadnym výtvarným odborníkom, výtvarným kritikom, aby som si dovolila hovoriť o kvalite Jurajovej tvorbe, ale o jeho obrazoch môžem povedať jednoducho to, čo cítim. Z jeho obrazov cítim a sajem čistotu, lásku, teplo duše a pokoj. Konečne si Juraj po toľkých rokoch vybral zo svojho skromného kútika a dovolil, aby sme sa aj my pobúchali v ich kráse. Ďakujeme ti všetci spoločne a osobne si dovolím popriať si ešte mnoho zdravia, šťastia, tvorivých síl a obrazov do budúcna. Všetko dobré. Teda na zdravie. A v tejto slávnostnej chvíli vyhlasujem výstavu otvorenou.